Raz, dva. Raz, dva, tri. Super. Máš? OK. Ahojte, všetci, čo sledujete tento dokument. Moje meno je Richard a som z projektu Movement Festival pohybovej kultúry, ktorý mal premiéru v lani v septembri na námestí v Leviciach. Myslím si, že ten festival bol úplne skvelým zoskupením všetkého krásneho, čo sa v Leviciach mohlo zísť a stretnúť. Po pár týždňoch sme sa rozhodli, že nesmieme zaspať na vavrínoch a musíme vytvoriť niečo nové. Niečo, čo bude hodnotné nielen pre nás, ale aj pre ostatných Levičanov a čo vám dá možno taký väčší záujem o dianie v Leviciach. A Movement Festival pohybovej kultúry pokračuje ďalej s tým, že sme sa rozhodli, že ešte počas zimnej sezóny natočíme jeden dokumentárny film, ktorý bude hovoriť práve o tom, čo tu v Leviciach chýba, čo by sme tu chceli doplniť. Je to nejaké ihrisko, ktoré môžu využívať extrémne športy, umelci, ktorí sú schovaní v bytoch, schovaní v garážach a nikto o nich nevie a my ich chceme vyťahnuť von. Takisto aj ľudí, ktorí majú chuť tráviť svoj voľný čas nejakým zaujímavým športom, nejakým zaujímavým dianím a stretávať sa s kreatívnymi ľuďmi. Tento film má poukázať na to, že potrebujeme aj vašu pomoc ľudí, ktorí by chceli prispieť k tomuto dielu a nejakým spôsobom sa realizovať. Vrátim sa do nejakých 80. rokov v Leviciach, kedy z Ameriky prichádzali také novodobé športy v podobe skateboarding v tej dobe, čo som aspoň ja sa pohyboval. A poznal som zo pár ľudí v Leviciach, nezabudnem na tú chvíľu, keď pozeral som von oknom a videl som dvoch chalanov ísť na chodníku, mali dosky ohnuté z obidvoch strán, čo som dovtedy nevidel. A skočili si olíčko dole hore z obrubníka, tak som úplne ostal vyvalený a povedal som si, že takéto niečo by ma bavilo. Tak ja som začal jazdiť na skateboarde niekedy v roku 1989. Môj prvý skate, čo som si vyrobil, nekúpil som si, som demontoval z koliečkových korčúl vlastne tie kolesá a som to pribil na dosku, tak to bol môj taký prvý skate, moje prvé začiatky a hovorím, to bolo ešte na základnej škole. Začal som pátrať po doske, zháňať si kolieska a zisťoval som, či sú nejaké obchody alebo niečo podobné. V dobe 80. 90. rokov boli podmienky na jazdenie asi také, že jazdilo sa proste kde sa dalo. Jazdilo sa pred činžákom v meste, kde bol dobrý betón. Neskôr sa to vyvinulo viac menej už v šport, životný štýl, ako by som to nazval, kde sme vždy po škole chodili na taký dohodnutý plac, sme to volali. Tu v Leviciach to bolo na Vajanského ulici. Už sme sa učili potom z nejakých videí, z nejakých magazínov, z nejakých proste časákov, ktoré sme vedeli niekde zohnať, alebo niekto to doniesol zo zahraničia, nakoľko ešte to nebolo také moc propagované v televízii, to vôbec nebolo videné. Bolo to obdobie, keď sme sa ráno zobudili a pozreli sme si kazetu chalani a išli sme namotaní jazdiť. A mysleli sme, že všetky tie triky, čo boli na kazete, dáme aj my. Potom sme zistili rýchlo, že to tak není ľahké. 90. roky, kedy ma strašne bavilo jazdiť na skate. V podstate to bola dennodenná aktivita. My sa ráno zobudili a zobrali dosku, išli hneď jazdiť. Večer prišli a rodičia nemali starosť, kde sme, čo sme. Vedeli, že sme niekde v meste a jazdíme, proste venujeme sa niečomu, čo nás baví. Hlavne sa jazdívalo, bolo miesto v Leviciach, kde sme sa stretávali asi 30-40, čo bolo dosť veľké kvantum ľudí na tú dobu. Stretávali sme sa v meste pred Prierom, pred Kanárikom v Leviciach.
ale bolo vidno, že dosť to vadí ľuďom v podstate, že jazdíme nejaké múriky a jazdíme nejaké tyčky. Ľuďom vadilo, že sa to dosť opotrebuje, možno zničí a furt sa niekto našiel za ten deň, ktorý proste kričal po nás niečo. Naháňačky s policajtami bola tiež skoro pravidelná vec. Ani jeden to povedal už, koľkokrát som vám hovoriť. Teraz som to hovorím, nie? Však dáme si iba 2 pokusy, teta. Ale tu nemáte čo skákať, rozumiete? My sme nemali žiadne vytvorené podmienky nejakým spôsobom od mesta dlho. Tu, ako som spomenul, podmienky boli len také, ako sme si spravili. Čo sme si po domácky vyrobili, prekážky. Ale keď by som porovnával tie podmienky, príklad Levice versus Slovensko, tak tu bolo mínus. Slovensko bolo také 0+1 a potom, keď to porovnám so zahraničím, tak sme boli absolútna čierna diera, keď by som to tak nazval. Ako som skončil strednú školu, tak som vlastne vybehol aj do zahraničia, konkrétne do Anglicka, kde som videl v podstate, ako fungujú skateparky, ako fungujú ľudia, tá komunita, ktorá jazdí či už na korčuliach, či už na skateboardoch. A tam som v podstate prežil nejaké 2 roky, kde som takisto stále po práci, pretože som musel pracovať, keď som chcel niečo zjesť alebo niečo zarobiť. Tak po práci sme sa stretávali po večeroch, ako aj dneska asi klasicky mládež sa stretáva v tých skateparkoch a tam sme jazdievali. Vonku boli skateparky vybudované tými mestami, či už to bolo v Londýne, či už to bolo niekde v Birmingham, či to boli menšie mestečka. V podstate v každom jednom takom malom meste majú nejaký skatepark. Teraz, keď už viac cestujem, po celom svete už mám v podstate okrem Afriky a Aliašky odcestované, tak v každom jednom meste majú tie decká podmienky. Majú či už menší, či už väčší skatepark, ale majú. A nejde tam len už, ako hovorím, len o skateboardistov, ide už, čo sa pridružujú k tomu ďalšie športy, či už na BMX-och, či už decká môžu jazdiť na tých korčuliach alebo iné alternatívne športy. Takže som si začal stavať skoky na Vinohradoch, vzadu. A v podstate som na tom pracoval sám, každý deň som tam chodil vždy po škole stavať, jazdiť až do večera. Bavilo ma to dlho, samozrejme tie podmienky boli také, jak som si to postavil, tomuto ďakujem určite Mári Parákovej, ktorá mi najviac pomohla vo všetkom. Vlastne s každou požiadavkou, s ktorou som za ňou došiel, tak mi vyhovela. Prišlo mi to práve vtedy, keby tá pani na to iba čakala, že keď príde niekto s takýmto nápadom, takže sa to hneď zrealizovalo, poskytla mi báger. Poskytol mi nejaké náradie. Keď sa vrátime naspäť do Levíc, tak kultúra je tu momentálne strčená do jednej sály, kde mne to príde akože v jednej sále sa hrá divadlo, premietajú filmy, no asi sme urobili krok dozadu. A to isté je šport. Preferujeme pár druhov športov, hej, celé roky, basketbal, futbal, hej. A zabudli sme na to, že mladí ľudia, nie všetci sa chcú naháňať za loptou, ale chcú proste žiť iným spôsobom. Tak, ako je to vo svete zvykom. V Leviciach som fungoval, ja neviem, do svojich 16 rokov, potom som sa presťahoval do Piešťan kvôli rodičom. A vtedy to bolo docela dobré. Bolo tak, že nás jazdilo možno tak 6, skaterov boli tak 4. Ale potom viem, že ak som odišiel, tak to tu úplne upadlo. Ľudia prestali jazdiť, nevideli už k tomu dôvod, nemali tu podmienky, nič sa tu nedialo. A teraz momentálne ma to práve prekvapilo, lebo to začal som tak sledovať na Facebooku aj na internete. A je tu docela pekná mladá skupina jazdcov, jazdí ich tu dosť, čo som dosť prekvapený. I was raised on and got the science with his waist on and I pulled it fine and I put me. Spent a long time on the but I get it in, smoke a lot of trees, drink a lot of gin. Nigga like me got a couple friends and a couple bottles and a couple pennies, but I'm all in, came in the game. My old school is V roku 1999 prišiel taký zlom, kedy vďaka inžinierke Mári Parákovej z Mestského úradu, ktorá zohnala peniaze cez nadáciu Orange Slovensko v hodnote 200 000 korún. Mimochodom táto osoba nám pomáha dodnes a bez toho človeka by
tento šport asi ani nefungoval, alebo tieto športy. Vďaka Maji sa podarilo fakt zohnať tie prachy a postaviť prvý skatepark na dosť dobrej úrovni. Zohnal sa priestor, zohnal sa materiál a vybudoval sa pekný park, ktorý tam stojí dodnes. Čo však nie je až tak ideálne, je hlavne povrch v tomto skateparku, lebo ako vieme, tak povrch na skateboardy, kolieskové korčule musí byť úplne ideálny, bez kamienkov, bez rých, bez kanálov, a keby som hľadal miesto v Leviciach horšie ako je skatepark, tak asi ho nenájdem. Ono to možno v tej dobe, pred tými 15 rokmi, tak ani nebolo, ale časom sa ten povrch veľmi odpotreboval a stal sa nebezpečným, takisto ako samotný park. A podmienky? Viem, že rybníky už nefungujú, tam to celé krachlo, tak od toho sa nedalo nič iné čakať, keďže sú prekážky z dreva, boli vonku, takže to nemalo dlhú životnosť. A hlavne to je na sídlisku v strede docela takého sídliska, že je mi jasné, že tam chodia aj ľudia, ktorí tam nechodia rovno jazdiť, chodia tam ničiť prekážky, alebo sa tam chodia deti hrať a šmykať pozad. Určite tam je aj zlý povrch na jazdenie, sú tam samé vlnky, na skate sa tam plame, na skate sa tam ani nedá určite vôbec ani jazdiť. A na bicykli tiež, pokiaľ si nedávam pozor, tak nabúram do nejakej vlnky alebo do niečoho. A ináč si myslím, že tu podmienky momentálne nie sú žiadne. Oproti iným mestám na Slovensku je to tu naozaj akože chudobné. A to na Slovensku už sa to dosť zmenilo za tie roky, už to tu nie je tak, ako to bolo, keď som vyrastal. Už teraz sú podmienky také, že v každom meste už je luxusný betónový skatepark, alebo sú proste všade parky. A už sú tie parky aj v takých menších mestách, o dosť menších než sú Levice. A práve preto som aj zvedavý, keď sa to trošku rozbehne, lebo si myslím, že už na Slovensku to docela ide. Riding up uptown. I'm a motherfucking monster. One hand on the wheel, one hand on my dick. I'm a motherfucking monster. You riding up uptown. One hand on the wheel, one hand on my dick. Want that green light, I'm speeding. Fourth wheel on, I'm weaving. I got red eyes, it's like seizures. On my conscience, feeling them bleachers. Ooh, girl, with this camera on, they can't see us. Tossed in a little more dank and a little more drink till the flame might need. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby bol nejaký skatepark, aby bolo nejaké miesto, nejaký areál, kde si ľudia môžu sa naučiť triky, kde môžu chodiť každý deň, tešiť sa tam po škole. Lebo my sme to nemali ako mladí. A teraz, jak som starší, tak si to moc cením, že bývam v meste, kde už sú tie podmienky brutálne a chodím tam tak či tak každý deň, už 10 rokov, takže... Aby si proste ľudia nemysleli, že je to nejaký šport, ktorý je len, ja neviem, o grázloch, že tí ľudia tam chodia robiť niečo iné. Oni tam chodia proste jazdiť, je to takisto šport, dá sa v tom dosiahnuť strašne moc veľa. A človek si tým môže fakt skrášať život, veľmi skrášať. V roku 2009 sme založili občianske združenie pod názvom Klub extrémnych športov Levice, Zoo Crew. A pod touto značkou sme pravidelne organizovali 2-3 podujatia, nielen športového charakteru, ale oslovovali sme mladých ľudí, ktorí sa venujú subkultúre ulice, hip-hop, graffiti, street art a podobne. A v podstate sme dávali priestor na každej akcii týmto ľuďom, ktorí sa dokázali prejaviť, dokázali ukázať svoj talent na práve týchto akciách. A myslíme si, že keď som sledoval tých mladých ľudí, ktorí dokonca raz prišiel jeden chlapec za mňou a chcel sa so mnou odfotiť a chcel do mňa podpis, čo bolo pre mňa, že wow, že robíme to dobre asi. A ak to zmení len jedného človeka, tak myslím si, že všetko má nejaký význam. Mám k tomuto športu blízky vzťah, tak som spomínal, jazdím 10 rokov. Okrem toho, že jazdím už aj 10 rokov, organizujem súťaže. Založili sme s Majom Kosnovským práve z Levíc slovenský BMX pohár, ktorý predčil dokonca český pohár. Okolitých krajín chodia na tieto súťaže, takže sme vybudovali veľkú vec. To sú Levičania, takže som na to veľmi rád. Takisto sme založili Slovenskú BMXovú asociáciu, kde som ja predseda, Majo je takisto členom tej asociácie. Máme vlastnú značku oblečenia, sponzorujeme vlastný bajkový tím, takže
Tým by som iba chcel naznačiť, že tento šport, aj keby na Slovensku žije, naozaj žije poriadne. Predbehli sme dokonca skate, predbehli sme okolité krajiny niektoré, čo niekto si myslí, že to ani nevie, ani o tom niekto nevie. Proste je to tak a ja som za to hrozne rád a myslím si, že keby vzniklo super priestranstvo aj v Leviciach, tak by sa tu mohli organizovať veľké súťaže, mohlo by sem prísť veľmi veľa jazdcov z iných krajín. A mohlo by to byť pre tých mladých úplne super, lebo vidím tie decká na tých súťažiach, ktoré chodia proste za nami a berú nás jak nejakých super hrdinov, ktorí vedia proste super triky, vedia lietať, vedia hocičo. A je to proste celkom milé a myslím si, že mnoho tých detí sa na to aj namotá, lebo keď idú na ten futbal, vidia tam proste tých ľudí, ak tam iba nadávajú a proste je tam celý odpad, samý bordel. A prídu do toho skateparku, vidia tam proste malého chlapca jazdiť, úplne všetci mu tam tleskajú, starší chlapci, tak je to také pekné, no si myslím. Yesterday, and I wanna go out and celebrate. I'm gonna party the night away, 'cause life is better than yesterday. Just look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, baby, look at me now. Look at me now, now, now. I'm sitting on top of the world. Rocking down to the Sydney sound. Samsung Peter, shut 'em down. Bang bang killer in your town. Down down, all that done done. Party there like you don't give a fuck. Pour some more, just up in your cup. Prvoradá vec, vytvoriť pre tie deti alebo vytvoriť pre tú mládež nejaké podmienky, aby potom zase nerozmýšľali, prečo nešportujú, alebo prečo sa flákajú, alebo prečo niečomu sa nevenujú, doma sedia. Tie deti, neviem, či už stratili nejakým spôsobom záujem o to chodiť von, alebo sa vyšantiť vonku, ako by som to nazval, alebo vybiť tú energiu, alebo neviem, v čom to tkvie, ale určite, keď by sme im vytvorili nejaké podmienky, tak ja si myslím, že by sa našlo určité percento, ktoré by sa tomu ďalej venovalo. Postupne sme prešli, ako Zoo Crew, sme sa stali jedným z zakladateľov Slovenskej freestyleovej asociácie BMX na Slovensku, ktorá organizuje pravidelné BMX-ové poháre. Tento ročník bude 4. A pod touto značkou sme začali tvoriť kvázi taký celoslovenský medzinárodný pohár, kde sa združujú chalani jazdci na BMX-kách.
vidím to na sebe, že keby som mal podmienky, keď som začal jazdiť, keby som mal jazdiť, tak už som napríklad nemusel byť na Slovensku alebo v Čechách, že som mohol byť kľudne niekde vo svete. Celkovo je ten rozdiel iba v tom, že človek, keď začne jazdiť, potrebuje hlavne tie podmienky, pretože on potrebuje mať dobré prekážky na to, aby sa mohol niečo naučiť. On sa to nemôže učiť vonku na ulici, na rovine, tam sa proste nič nenaučí, alebo proste keď si postaví nejaké prekážky, tak furt to nebude to, keď má tú prekážku, má takú, akú ju má mať. Mojou prácou je stavanie skateparkov betonových. Na Slovensku som ich zatiaľ postavil 8, v Poľsku sa postavili 4 moje projekty bez toho, aby som tam bol, že to bol len môj dizajn. A pomáhal som stavať parky aj v Nemecku a v Izraeli. Nedávno sme sa boli pozrieť na miesto tuto v Leviciach, kde by mohol vyrásť betonový skatepark, čo by bolo celkom fajn. Tak napríklad u susedov v Čechách je skatepark v meste bežná vec, často mávajú mesta aj viac skateparkov, ako len jeden. Pomaličky sa tento trend blíži aj ku nám, tak pevne verím, že aj Levice budú tento trend nasledovať. Podstatná vec celého budovania alebo celého napredovania tohto športu a celej kultúry a celého tohto balíka problémov je najdôležitejšie na tom je to, že potrebujeme partnera. A jedným z hlavných partnerov nám musí byť mesto, pretože to sa bude budovať pre mladých ľudí z tohto mesta. Ak nebudú dobrým partnerom mladých ľudí, tak vlastne tí odídu a naše mesto bude pomaly starnúť a pusnúť. Aj ten najkvalitnejší skatepark je vlastne zbytočný, pokiaľ sa v ňom nič neorganizuje. Hej, že pokiaľ sa v ňom nekonajú nejaké akcie a tak to tam jednoducho upadá. A sú rôzne formy podpory tých mladých ľudí, hej, a napríklad aj futbalisti nemajú len futbalové ihrisko, ale majú rôzne iné formy podpory zo strany mesta, zatiaľ čo ten skateboarding na tom ešte tak nie je. Hej, že všade som sa stretol s tým, že sa dokončil skatepark a tým sa to pre mesto uzavrelo, čo môže byť škoda, hej, lebo už len nejaká podpora akcií, po prípade nejakých mladých talentov, skateboardová škola je finančne v porovnaní s výstavou skateparku pomerne smiešná položka, ale vlastne to sú tie veci, ktoré tomu skateparku dávajú ten život. Hej. Mal som to šťastie, že som sa zoznámil minulý rok s dvomi super ľuďmi. Konkrétne je to Richard Faško a Martin Todt, ktorí patria pod značku Jungle Gym Levice a rozbehli veľmi dobrú vec v Leviciach, venujú sa ľuďom, baví ich to a som rád. S každým jedným momentom vytvorí nejaký projekt, ktorý sa odprezentuje na movemente, urobí sa verejná zbierka, postaví sa ihrisko alebo aký je projekt. Tento rok to bolo street workoutové ihrisko na 5. základnej škole. Toto ihrisko sa chalanom podarilo perfektne vybudovať. Zohnali sponzorov a samotný Movement Festival ho dokázal krásne odprezentovať tým, že to ihrisko priamo bolo tam. Ľudia si ho mohli vyskúšať a potom sa postavilo na tej 5. základnej škole. This ain't me, this ain't cool, this ain't what I signed up to. This ain't right, it's no good, no good. Oh, everything is changing, and I've been here for too long. Going through the same things, I've been hurting, done wrong. Got to move on, say I can't do this anymore. If everything is changing. I don't understand playing by the same hand, how you'll find something new. I can't work it out what it's all about. I won't live my life through you. This ain't real, this ain't true, this
ain't what I signed up to. This ain't right. It's no good. I'm no good. Oh, everything is changing, and I've been here for too long, going through the same things. I've been hurting down long. Got to move on. Say I can't do this anymore. If everything is changing, then I know, yeah, gotta let go. Naplnili sme si nejaké naše ciele v rámci toho občianskeho združenia a chceli sme urobiť niečo viac. Niečo viac preto, lebo stále je toho málo v Leviciach. Stále je toho málo kvôli tomu, že sa tu nič nedeje v rámci tej kultúry. Nemajú tie decká, nemajú tí tínedžeri čo robiť vo voľnom čase. Nejak sa kultúrne prejaviť, nemajú kam chodiť. A práve preto sme sa chceli posunúť našim občianskym združením a ponúknuť niečo viac pre tých mladých, ale aj pre tých starších a vytvoriť nejaký nový projekt. Takéto investície sa nerobia preto, aby na tom niekto zbohatol, ale ide o to, aby tá mladšia generácia mala čo robiť, aby sa nevenovali tým zlým veciam. No a ja si myslím, že už v dnešnej dobe v Európe, v Európskej únii by malo mať každé mesto takúto vec, ako je skatepark. Benefitom toho projektu nebude len pre súčasné decká alebo súčasnú mládež a dospelých, ale bude to benefit aj pre vaše deti a deti vašich detí a keď budú súčasťou toho projektu, tak myslím si, že majú možnosť kultúrne vyžiť v Leviciach. Som v prvom rade matka. Pomáham organizovať kultúrne podujatia v tomto meste. Môj syn, môj krstný syn, aj môj synovec jazdia a sú členmi zookruhu v Leviciach a jazdia na longboardoch, čomu sa strašne teším. A veľmi som šťastná, že jazdia na tých longboardoch. Lebo nerobia zle. V Leviciach jazdí, aj keď sa to možno nezdá, ale poznám kopec ľudí, ktorí sa venujú bicykle, longboardy, skateboardy, kolobežky, graffiti, hip-hop, hudba. Proste je toho kvantum v Leviciach. Natoľko, ako sme malé mesto, tak je toho fakt veľa. A tí ľudia potrebujú nejaký priestor. Potrebujú mať niečo, nejaké útočisko, kde by sa združovali, kde by vedeli proste robiť to, čo ich baví, robiť to dennodenne, robiť to bezpečne a robiť to tak, ako by chceli. Longboarding je vlastne, je to ako keby odroda skateboardingu, vlastne, ale jazdí sa dole kopcom vo väčších rýchlostiach. Je to o niečo nebezpečnejšie, ale zase o to väčšia zábava. Chcem čoraz ísť rýchlejšie a skúšať nové veci. V Leviciach je jedna komunita ľudí z okruhu, v ktorej sú rovnako šialení ľudia, ako sme my. A vlastne ste všetci v pohode ľudia a vlastne o tom to celé je, že aj keď neviete jazdiť, ale ste proste medzi ľuďmi, ktorí sú všetci v pohode a neriešia blbosti. Venujem sa flare bartendingu, čo je vlastne umelecká forma barmanstva, kde si barmani prehádzajú rôzne fľaše, šejkre, barové pomocky a snažia sa tým nejak upútať hostia. V poslednej dobe sa tento flare bartending vyšvihol už na takú priečku, že sa bere skôr ako šport, než práca. Ide o to zaujať hostia za barom, alebo celkovo ľudí, že ten drink sa dá pripraviť aj iným spôsobom. Je to vlastne taká show pre ľudí. Ide aj o to, aby ste dobre namiešali ten drink. Nie je to len o tom urobiť tú show, ale aby to aj nejak chutilo. Spolu ako keď organizujeme s kamarátmi tie súťaže, tak vlastne všade sa vraví, že jo, Zukru Bartenders, tí sú z Levíc. A proste Levice už sa stali vlastne takým za posledné 2 roky ako keby barmanským centrom, lebo my sme tí, ktorí urobili najviac súťaží za poslednú dobu.
je to niečo proste úplne iné. Ľudia sa chcú venovať aj normálnym aktivitám. No lebo ani nič normálnym, ale iným, ako sa ľudia venujú väčšinou. Tak treba len zdvihnúť hlavu a ísť sa proste prejsť týmto mestom a pozrieť sa, čo všetko ponúka. V Leviciach sú podmienky na kultúrnu minimálne alebo žiadne. Som z toho nešťastná, doslova, že naozaj v tomto meste je veľmi, veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí vedia robiť veci a chceli by ich robiť s podporou mesta, ale nedá sa. Tí ľudia v Leviciach o to záujem majú. Nielen o street art, ale v podstate o rôzne akcie, lenže nemajú priestor, kam ísť, alebo tí mladí, ako sa vyjadriť. Lebo máme tu neskutočne šikovných, talentovaných ľudí, ale nemajú kde sa zviditeľniť, nemajú kde sa ukázať. Je to aj o tom proste, že ten človek športuje, ale aj to, že chodíte napríklad inám jazdí, proste spoznáte veľa ľudí, dobrá komunita, sú fakt dobrí ľudia. Predtým to bola bieda, len flákanie sa s kamarátmi vonku, iný svet a teraz robím niečo iné, robím nejakú činnosť, ktorá ma baví, ktorou nikomu neobližujem. Podmienky v iných mestách oproti našemu, tak naše by som dal, že bod mrazu a u nich, že Florida. Je to tam úplne iné, tam sa tomu aspoň ľudia venujú a vidia, že deti na tom jazdia a všetko možné. Movement Festival, na ktorom sa zúčastnilo hrozne veľa ľudí a bola to úplná pecka. Čo by som chcel odkázať, no však aby jazdili ľudia, nech sa to tu znova ožije, lebo však vravím, je to tu mŕtve. Akurát tak ľudia chodia po krčmách, nežijú. Jazdím preto, lebo ma to strašne baví a super komunita je ľudí okolo toho všetkého, okolo toho športu. My nie sme grázli, máme radi svoj šport, robíme preto všetko a chceme niečo nové, vážne vás to prosíme. My nikomu nechceme nič zlé, my to robíme len pre seba a budeme robiť všetko pre vás. Určite by ste mali podporiť tento šport. Je to takisto šport, je to celoživotná láska, by som to nazval. Ľudia, ktorí začnú jazdiť, tak ich to tak skoro neomrzí a pokiaľ na to budú mať podmienky, tak tu budete mať určite šport, z ktorého budú vznikať nejaké podujatia, budú sem cestovať sem iní ľudia z iných miest kvôli tomu, ak vzniknú dobré podmienky a hlavne vy pomôžete mladým ľuďom, pretože tým je najdôležitejšie pomáhať. A budú to ľudia, ktorí vedia, čo chcú, lebo títo vedia, čo chcú. Vieme tvoriť a myslím si, že aj s vašou pomocou dokážeme vytvoriť niečo nové a dúfam, že sa nám to podarí. Hovorím, ide o ďalšie generácie. To, čo sa dneska stavia, to, čo dneska sa buduje, to bude pre naše deti, respektíve pre ich deti, pretože je na nás, čo im dneska dáme a to oni odovzdajú ďalej, takisto ako sme my dostali. Takže odkaz je jednoduchý, čo dneska my dáme, to v budúcnosti naše deti alebo ich deti dostanú. Môžete ukázať, čo viete, môžete dať zo svojho srdca, čo viete a ukážte, že vy viete vytvoriť hodnotu aj pre Levičanov a zadarmo. Nie je tu všetko o peniazoch. Nie je to vôbec o peniazoch. Je to proste o tom, že tí mladí ľudia sa chcú niečomu venovať, chcú sa niečomu zdokonalovať. Kultúra
si myslím, že nie je o budovách, o majetku, ale je o ľuďoch. V ľuďoch sa nachádza to, čo je podstata všetkého, to, čo postupne vymiera a čo by sa malo vrátiť späť. A v tomto momente nám so všetkým viete pomôcť aj vy. A chceme viac. Pomôžte nám s tým. Máme nejaké myšlienky, máme nejaký nápad, máme projekt, máme vizualizáciu, ktorú budete možnosť vidieť. A veríme, že našou spoločnou prácou a konkrétne pod značkou Bez práce nie sú koláče, čo vystihuje úplne všetko. Veríme, že dokážeme zohnať niekoho, kto by prišiel, bol ochotný sa informovať o tomto projekte čo najviac, nemu tie informácie vieme poskytnúť a pomohol nám vybudovať tento areál, ktorý bude určený každému jednému človeku, mladému, starému, zelenému, modrému, ktorý tam príde a bude tam chcieť robiť to, čo ho baví. Aspoň jedného človeka, ktorý bude mať teda to základné, čo na všetko potrebné, sú financie. Či to už bude mesto, či to už bude nejaká firma alebo niečo a pomôže nám s týmto vybudovať. Vysvetlili sme budúcim potenciálnym partnerom, prečo to chceme, ako to chceme, že to chceme a ja vám hovorím, že to aj urobíme.